Bol si na tej výstave a ti kradli obraz. Máš nejaký neúspech, čo sa týka tvojej tvorby? Je medzi tým rozdiel, výtvarník a umelec? Tak je to môj subjektívny pohľad. Hej, je to... Ja sa sám definujem skôr za výtvarníka. Ja veľmi to slovo umelec nemám rád. Ja neviem, možno, že je to len môj vnútorný pocit. Ja to neviem nejako presne zadefinovať, ale vymyslel som si takéto zdôvodnenie. Povedz. V slove umelec je niečo umelé. OK. Ale výtvarník niečo vytvára. Takže teraz všetci umelci, ktorí pozerajú tento podcast, si povedali, že... Neviem, nech robia, čo chcú. nech si to domyslia, áno? Ja sa tak nepasujem, lebo ja som skôr človek praxe. Skôr ma zaujímajú tie techniky, zaujímajú ma tie nové postupy, ako to reálne použiť, spracovať, využiť, ako to kombinovať. Ja sa neveľmi montujem do nejakých vysokých, hlbokých myšlienok, nových umeleckých smerov a podobne, ak mi rozumieš. Hej? Takže výtvarník je skôr ten remeselník, tak by som to, keby som to chcel vážnejšie povedať. Ručná práca, ideš, tvoríš. Áno, a skúšaš, a ruky od farby. Hej? Nejdem po nejakých vysokých, vážnych, veľkých, nových ideách. Neštuduješ si to teraz nejakú novinku a ideš to hneď skúšať? Áno, lebo musím v škole žiakom dávať nejakú víziu, hej? Nejaký vývoj, ako sa to vyvíja, nejaké nové ukážky, čo sa deje asi vo svete umenia. Ale ja som vždy ten remeselník, pracovník, výtvarník. A kedy si s tým začal? Len aby som tak možno uviedol aj pre našich sledovateľov, kedy si s tým začal? To je asi tak u každého. Rodíš sa s tým podľa teba? Že... Od malička, úplne. Odkedy si pamätám. Si mal farbičku najprv alebo ceruzku v ruke a si začal kresliť? Vždy. Áno? To pre mňa, to rodičia, keď chceli mať pokoj odo mňa, dali ti farbičky. Tak, na stôl sa vysypali nejaké farbičky, fixky, ceruzky a ja som tam 2 hodiny, ešte som nedočiahol ani. Takto som na stôle, tak som kreslil. Takže ty si nemal autíčka, nemal si loptu alebo čo? Jasne, mal si všetko, ale toto bolo také hlavné. Nie som postihnutý nejako. Ja sa len pýtam. Normálne Angličákov mám doteraz asi 300 ešte od detstva nazbieraných, prosím ťa. Takže ty si, dobre, a začal si možno fakt tými farbičkami, potom pomaly nejaké štece a podobne. Prihlásili ma na ľudovú školu umenia. A tam si začal. A tam som, tak ťa prihlásia tam rodičia, vieš, ty si decko. Chcú mať od teba trošku pokoj, nechodíš niekde. Tam budeš chodiť, odvezú ťa, mama ťa odvedie, potom ideme na koláčik do cukrárne. Dobre. Išiel si tam kvôli tomu koláčiku, asi hlavne potom na začiatku, že? Ale nie, bavilo ma to tam. No a tak som vlastne dokončil vtedy sa to volalo ľudová škola umenia, dnes je to základná umelecká škola. Je to ako meste? Ja som Prešovčan, takže to bolo v Prešove. Dobre, ale ak ty ako učiteľ potrebuješ mať tomu asi nejaké vzdelanie, aby si bol učiteľom, to je jedna vec, nie? A musíš mať za sebou nejaké výsledky, aby si sa stal učiteľom? No, dnes už asi aj áno, ale v podstate je to jednoduché. Je to pedagogická fakulta, vtedy sa to volalo Prešovská univerzita, kde som vyštudoval za hotového cepmi vybíjaného učiteľa, pedagóga. No ale samozrejme mi to bolo málo, ja som potom sa vzdelával ešte sám ďalej. Urobil som si tzv. Malý doktorát, sa to tak medzi ľuďmi nazývalo. To je doktor pedagogiky. To som robil už počas štúdia, teda už počas práce. A pred 3 rokmi, 4 som si urobil ešte druhú kvalifikačnú skúšku, to je atestácia. A všetko to samozrejme z výtvarnou. Čiže stále musíš niečo ešte študovať? Tak chceš sa vzdelávať stále ešte trošku? Ťa to stále baví vzdelávať sa? Nech nezblbnem. Mozog musí pracovať. Ale to vzdelávanie je v oblasti toho umenia? Všetko alebo to? Samozrejme v rámci výtvarnej práce a práce s deťmi a mládežou. Všetko je to o tom. To je super. Tie moje stupne vzdelania. A máš čas popri tom štúdiu, popri tej škole ešte aj na tú vlastnú tvorbu? Áno, som výtvarník a samozrejme prvú výstavu samostatnú som mal v roku 1995 a bolo to už tu v Snine, lebo to som bol nováčik, prišelec do Sniny, presťahovaný. A vtedy to bol Dom Matice Slovenskej a prvá moja výstava vlastne pozostávala z mojej diplomovej práce plus nejaké kresbičky, ktoré som si ja vtedy ešte robieval. Ja som ešte nerobil farbami, ja som bol skôr kresliar. To boli veľké kresby, figurálne, také vypracované, vymakané. A čo si máme predstaviť pod kresbou? To je, znamená, že si kreslíš ceruzkou alebo... Hrotové materiály. Od ceruzky cez nejaké pera, cez tuš,
Kresliť sa dá aj farbou. Hej? Akože farbou, keď dáš tenký štetec, lineárne veci. Je aj takto. Čiže stále môžeme hovoriť o kresbe. Je aj takto, že nie aj line art napríklad, to je stále kresba? Dajme tomu. To by som musel vidieť, hej, lebo to povieš nejaký termín a teraz tam sa to môže obsahovať veľa fóriem. Takže ja som len kreslil vtedy, áno. A tá výstava bola tu v Snine, no a bol to pre mňa veľký zážitok, taký som sa cítil vtedy taký wow. A prišli tam ľudia reálne, že si mal návštevu. Štíticami, kamera, všetko. Vtedy kamery ešte na videokazety, také tie na pleci. Vieš. Je to také najviac, čo môže umelec, výtvarník zažiť? Výstavy sú veľmi zaujímavá vec, lebo vlastne získavaš kontakt, priamy kontakt, nazvieme to s publikom, s divákom. A práve tam prebehne množstvo zaujímavých rozhovorov a nadväzuje sa množstvo zaujímavých kontaktov. Je pravdou, že v dnešnej dobe s tými výstavami je to ťažšie, práve kvôli rozvoju internetu, čo všetko je super, svet sa vyvíja, to je normálne. Len už ľudia akoby trošku spohodlneli, mám trošku taký pocit, a už len čakajú, že kde máš nejakú galerku na internete, daj mi link, nech si pozriem tvoje práce, hej, ale už vytrepať sa niekde na výstavu, prejsť cez celé mesto, strávi tam nejaké 2-3 hodiny, lebo tam je príhovor, nejaký program. Áno. Sa mi zdá, že toto trošičku sa mení. Ale to je asi pričom tá atmosféra je asi lepšia. Prídeš do nejakého štúdia alebo nejakej miestnosti, obrazy sú na stene, nie? Dá si tomu vínko, niečo k tomu. Tá digitálna obrazovka, ono to nikdy, vždy je to odstup vlastne, hej? Ty keď máš priamy kontakt s tým výtvarným dielom, taký, že ešte možno aj cítiš farbu z toho plátna, tak to je niečo úplne iné. Ale aj veľkosť toho plátna, niekedy môžeme nejaký nadrozmerný obraz. Tie dominantné veci proste na obrazovke sa strácajú. Proste tá dominancia, tá veľkoformátovosť, to nikdy nevynikne. Je to tak. Takže tie výstavy, no a potom, aby som ešte doodpovedal, takže to bola prvá, no a potom sa to trošku rozbehlo. No, takže mal si úspech pri tej prvej? Ja by som to tak úspech. Alebo ty si chcel. Že sa mi to podarilo zorganizovať, miesto zohnať. Súvisí s tým množstvo práce, vozenie, nosenie, vešanie, štítky, reklama, plagáty, letáky, no a tak ďalej. Takže už to je úspech, hej. Čo to je úspech, hej, pri výstave? Pre mňa bol úspech to, že sa mi podarilo a že prišli ľudia. Tak asi. A potom sa to trošku rozbehlo, tak popreskakujem mierne, lebo toho bolo veľa, ale podarilo sa mi vystavovať, ja neviem, v Nemecku na Dňoch slovenskej kultúry, kedy ma vyzvali páni z Bratislavy, či sa nechcem zúčastniť svojimi prácami. Wow, to je super. Dni slovenskej kultúry v Norimberku to bolo, myslím, kde moje práce figurovali. Tiež tie kreslené? Tie kresby? Boli ešte stále kresby, ale už o nejaký level ďalej, už som to podmaľovával akvarelom, už som robil také plochy pod tým, ale stále som do toho kreslil. Potom zaujímavá výstava bola, ja neviem, 2,5 roka, skoro 3 roky som žil v Anglicku a tam som makal vo fabrike, hej, nebudem proste vymýšľať, aký som ja umelec. Normálne som makal vo fabrike nočné 12-ky v mraze, takzvaný picker, kedy som vlastne balil palety. Balič si bol, áno. Hej, baliť palety, ktoré sa nakladali do kamionov, dokonca ručne som nakladal 2 tony denne. Takzvané tie čipsy, to sú tie hranolky, to bola čipsy. Takže 15-kilové krabice, 2 tony denne ručne nakladať. Posilňovňu si tam mal každý deň. Ale ja som sa cítil fit, ja som vtedy schudol, to nie, teraz skrývam to. A teraz ste lepšie, preto si pribral potom. To je relatívne. Ale vtedy som sa cítil fyzicky úplne super, keď som do toho nabehol. A hlava čistá, to je to, lebo tá psychická práca v školstve ťa vyčerpá psychicky. A ty darmo, že ešte by si fyzicky mohol, neviem čo, ísť na Mount Everest, ale ty nebiruješ. Hlava ti nejde, hej? A tam naopak pri tej fyzickej práci si potreboval, hlava čistá, a mne chýbalo robiť niečo psychické, niečo s kultúrou, nech sa prezentovať s tými obrazmi. No a ani neviem ako, a v tom Anglicku zrazu ma oslovila šéfka veľkého obchodného centra, ktorá mi ponúkla priestor, lebo som tam chodil na angličtinu. 1, 2, 3, 4. Dobre si sa naučil. Chodil som tam na tzv. College, no a ten college sa nachádzal v jednom obchodnom centre. A tá šéfka, keď zistila, že tu je nejaký cudzinec kadesi z východnej Európy, ktorý chodí, máka, chodí ešte aj na angličtinu, a ešte aj maľuje,
Tak ťa chceli. Priestor. Super. Málo kto z tých ľudí mi veril, že ja som ten priestor dostal zadarmo. Ja ani neviem ako. Ona mi to proste ponúkla, že poď, tu máš priestor. Chcela, len by si tie obrazy tam priniesol, urobil nejaký kultúrny zážitok asi, nie? Ona tam trvala možno 3 mesiace, tá výstava. V tom obchodnom a ona ti povedala, že urobi nejakú výstavu, ty si nemal ešte ani žiaden obraz vytvorený. Už si mal niečo, že ty si popri tej práci tvoril, ak si vral. Ja som v Anglicku aj mal, samozrejme, nejakú takú malú izbičku v Podkroví, kde som si robil, keď hej, jasné. Takže to bolo super. No a potom takto v Anglicku som mal asi 3-4 takéto výstavy na takých rôznych kultúrnych. Niečo ako, nazvime to, u nás by to mohlo byť kultúrny dom. Asi kultúrny dom. A v tom meste, kde som žil, bolo to pri Norimberku, tak vlastne v tom kultúrnom dome mi tiež ponúkli priestor. Oni sa tešili z toho, že tu je niekto z tých foreignerov, cudzincov, ktorí proste robia aj čosi iné, ako sú zvyknutí. To bolo také trošku možno nezvyčajné asi, nie? Áno, tak nezvyčajné. Vtedy už tam bolo veľa ale oproti možno dnešnej dobe, že dnes to neviem posúdiť, lebo to bolo vlastne, ja som sa vrátil v roku 2010 a už veľmi neviem, ako to tam teraz frčí. Aj si predal nejak z týchto obrazov? No tak... Môže sa to hovoriť? Nie je toto prvoradé, ten prvoradý cieľ, ale samozrejme každého výtvarníka poteší, keď je aj záujem konkrétny a keď má z toho nejakú návratnosť, pretože však to, čo si stojí. Jasné. Čo si stojí. Áno, aj tvoj čas. Celá tá energia, čas, materiály, platná. Dobre, vieme si to predstaviť. Čiže áno, ku podivu sa to tam aj predávalo. Čiže aj tvoje diela sú niekde vo Veľkej Británii. Dokonca som v Joanna Jones Gallery, neviem, či ešte existuje tá galerka, to bola taká maličká súkromná galéria. Myslím, v Battisforde. Tak tam som vystavoval ako jediný cudzinec medzi Angličanmi. Medzi anglickými autormi jediný cudzinec. Tak si bol výnimočný, lebo si bol jediný. Ja som sa zoznámil s tou majiteľkou galérie, Joanna Jones sa volala, ktorá ma dokonca navštívila párkrát aj s manželom, aj s dieťatkom, boli si pozrieť u mňa v ateliéri práce. No a tak sa jej páčili, takže to tam vystavila a už len sem tam ti zavolali. Pikujeme, s chalanmi tam v týchto oblékoch, masky, prilby, chraniče, lebo tam v mraze sme robili celý deň. Ležíme na prestávke v šatni, na laviciach, taký zdechli. A naraz ten mobil mi cinkne, že Martin, your painting is sold. Perfektné. Že tvoj obraz je predaný, hej? A tí chalani, a ty čo tu robíš? Čo tu robíš s nami? Však íď tam predávaj obrazy. Bože, až pľúvam. Prečo si tým pádom išiel do školstva? Že či to je taký nejaký útek za istotou, kvázi, že máš tam nejakú istotu, učíš, že predsa keď tvoríš, musíš stále tvoriť, aby si zarábal, ako si vravel, že musel by si ísť možno z trendy. Čiže ale tu si mi aj odpovedal, že ty nepotrebuješ tie milióny. Nie, lebo, ale ani nie, že tie milióny, ale ja nechcem byť otrokom niečoho. Školstvo je, na tej umeleckej škole mne to vyhovuje. Práca s deťmi, s mládežou mi vyhovuje, lebo myslím si, že mentálne ma to stále trošku udržiava vo forme. Keby som robil niekde s dôchodcami, tak asi to je na mne vidno. Áno. Asi by to na mne bolo vidno. Bol by si sivý už aj možno. Nie len to, ale mentálne. Áno, ale tak by ťa to celého... Spôsob vyjadrovania, spôsob komunikácie, slovná zásoba, spôsoby myslenia. No, takže ja som v školstve spokojný celkom. Není to docenené, ale kedy bolo? Povedzme si na rovinu, kedy školstvo bolo docenené. Každý to furt odpinkal, to tí tam hore všetci papalaši. To školstvo bola posledná vec, čo ich zaujíma. No ale ja to robím rád a decka ma majú radi, si myslím. Mám dosť veľké úspechy s prípravou na skúšky, na akadémie, čo už idú stredoškoláci, na architektúru, na dizajn. Ja sa k tomu aj o chvíľku priblížim, k tým deťom a tvojmu učeniu, ale čo som chcel iba vedieť, že vravel si, že ty nechceš ísť za tými trendy. Čo teba špecifikuje ako umelca? Že niekto si pozrie výtvarníka. Niekto si pozrie tvoje dielo a si povie, áno, že toto pravdepodobne urobil Martin Horečný. No, hovoria mi to takto, že to vedia. Áno, že vedia? A čo to je? Ja neviem. Máš nejaký štýl, konkrétny štýl, máš, ktorým ty kreslíš, alebo maľuješ? Ja neviem, možno výber farieb, farebnosť, možno formovanie tých štruktúr, alebo tým, že používam trošku aj 3D prvky, ja neviem, fakt neviem čím, ale oni to už vedia, mnohí.
Čiže používaš aj tie nejaké 3D prvky, nejaké materiály, ktoré potom lepíš na svoje diela? Určite, však ja vždy to trošku obmieniam. Hej, vlepujem do formátov kadejaké veci, čo by niekoho možno nenapadlo. Našiel som z pistácií minulé tieto šupky. Aký pekný tvar, aké pekné klobučiky, vieš, také tie pistáci. Tak som to zbieral a prásk, a už to bolo. Dal si to na obraz? Hej. A dokonca jeden sa tak páčil neboštíkovi Andymu Hricovi. To je tiež zaujímavý príbeh ináč. Herec Andy Hric, však asi viete, neboštík chudák opustil nás pred pár rokmi, ale strašne zaujímavý chlap to bol. A sa mu zapáčil sa do tvoj? On mi zavolal, neviem, kde zohnal moje číslo, zrazu mi zvoní telefon a ja že prosím, ja som bol v škole vtedy, odbehol som z triedy, prosím. A v telefóne. Martin Horečný, tu je Andrej Hric. A ja som v tom hluku tam, Hric? Akože ten herec? Áno, ten herec. A čo potom bolo? A videl, kde si moje práce a strašne chcel moju výstavu u seba v Bratislave. A išiel si? No jasné. Wow, to bol zažitok asi veľký tiež, nie? Bolo to vtipné, bolo to zaujímavé. No. Takže ty aj vďaka svojim dielam stretávaš pomerne tak áno, známych ľudí. S ním, vybral si tam hneď jedno. A práve s tými pistáciami ten obrázok napríklad si vybral. Lebo on mal takú súkromnú zbierku, mal veľmi rád ako výtvarníkov. Ja neviem, prišiel tam na tú vernisáž vtedy Oliver Andráši napríklad ako host, kde sme vonku sa kecali, fotili sa. Jeho dcéra Vanda tam bola osobne ešte vtedy, myslím, že neviem, či čakala babetko, či s malým babetkom, už nepamätám. No a to je... A nie je to potom, to je to lepšie na tom, že ty nesleduješ tie nové trendy možno, ale že naozaj tvoríš svojim štýlom, je to niečo výnimočné, lebo nejdeš, vieš, nie si masový, dajme tomu. A ja som zeleninový. Pokiaľ. Ale vieme, ako sme to mysleli. Maso. Ty chceš maso. No, takže pokiaľ sa výtvarník definuje zhruba tak ako ja, tak samozrejme je lepšie, keď má svoju tvár v tej tvorbe. A zase hovoríme o tom, pokiaľ to chcem robiť komerčne, tak ty tú svoju tvár musíš prispôsobovať tomu, čo ľudia chcú. Áno. Hej, pokiaľ to robíme vo veľkom a chrlíme to a nech čím viac sa toho predá, spriemerujeme cenu, znižíme, nech to čím viac ide. Ale toto nie je moja cesta. Áno, ty nie si v tomto biznismen, aby si to takto robil. Chápem. Dobre, poďme teraz k škole. Učeniu. Hej, už odchádzam? Aha, nie, ešte nemusíš ísť do práce, ale takisto máš tam určite veľa detí, aj mladších, aj starších, ako si vravel. Vieš rozoznať, kto je talentovaný, kto nie? Túto otázku dostávam od rodičov. Privedú mi decko. Tak ja som tiež rodič, pýtam sa, aby som vedel. Však v pohode. Privedú mi decko po 3 hodinách, po 3 vyučovaniach, prídu za mnou a sa pýtajú, no tak ako, pán učiteľ, bude z neho niečo? Picasso. A tam sedí taký, vieš, malý 8-ročný chlapček a bude z neho niečo, má talent. Čo im povieš tedy? Odpoveď. Povedz. Pri deťoch je charakteristické, že všetky rady kreslia. Alebo všetky rady robia nejakú tvorivú činnosť. Takto kresli, takto s plastelínou, takto farbami, štecami, tam už to inklinuje podľa toho, kto má väčšie trpezlivosti, kto chce byť viac akčný. Všetky deti rady tvoria. Je to vek, kedy neexistuje, není možné riešiť nejaký talent. Ja netvrdím, že občas sa to nevyskytne, ale to skôr v tom zmysle, že dieťa dokáže sa viac koncentrovať. Hej, to je skôr a to je povaha nie asi, o talente, nie? Áno, ale skôr o povahových alebo nejakých vrodených vlastnostiach, schopnostiach. Kedy napríklad dieťa má väčšiu schopnosť sa sústrediť, koncentrovať a dlhšie pri tom vydržať. Lenže to nie je vždy ukážka talentu. To nemusí súvisieť. Je tam veľký predpoklad na to, že áno, že vydrží makať, lebo dosiahnuť vo výtvarnej tvorbe úspech, to je staré známe, je to 90% práce a 10% talentu. Musí byť vytrvalý. Tam to nejde ináč. Hej, tam sa treba zžiť s tými materiálmi, vedieť, čo sa udeje, keď použijem to. No a pri tých detičkách tam len jediné, čo treba, ich nepokaziť.
Nič iné. To si pamätám, že si mi raz vravel, Nepokazí. nedávno sme točili video, kde si vravel, že netlačiť na nich, nech nejdu podľa nejakých šablón, presne, že dať im tú slobodu, nech sú kreatívni. Nie? Áno. A v tomto robia mnohí rodičia, ale aj učitelia chybu. Že dieťa nutia robiť veci, ktoré mu nie sú vlastné. Myslím v tom výtvarnom prejave. Lebo detská tvorba sa vyvíja. To je z hľadiska veku. Tam sa objavujú napríklad tzv. Detský naivný realizmus existuje, to je psychologicko-pedagogický termín. Detský naivný realizmus, ten má určité znaky. A tie znaky sa v tej detskej práci objavujú u každého. U niekoho viac, u niekoho menej. U niekoho dlhšie trvá jeden znak, u niekoho kratšie trvá ten znak. Ale Ty podľa tých diel vieš posúdiť, hej, dajme tomu. Dokonca sa tomu hovorí aj analýza detskej tvorby, ktorá je veľmi často podkladom pre psychológov. Ak sa niečo deje s dieťaťom, dieťa málo kedy ti to povie. A zvlášť cudziemu človeku. Čo psychológ je cudzí človek. Aj učiteľ. Veľakrát, hej. Áno. Nemal by byť, ale väčšinou to tak vnímajú deti. No a tie znaky detskej kresby nám hovoria o tom, v akom stupni vývoja to dieťa asi je, či napríklad veľmi nemešká, alebo či nejak veľmi nepredbieha. Môžu to byť aj pozitívne, aj negatívne signály. Samozrejme, učiteľ ani ja, aj keď som učil, hej, tieto veci som učil ako v odbore metodika výtvarnej výchovy, ale ani ja by som si netrúfol podľa obrázku hneď povedať, že no, tak s vašim dieťaťom sa deje to alebo to. Na to musia byť naozaj špecialisti, detskí psychológovia. Učiteľ by to nemal on to môže zbadať, ale mal by to posunúť ďalej. Nemal by do toho veľmi vstupovať ako lekár, nazvime to, hej. A nie je to také stresujúce pre toho rodiča, že chce, aby ho dieťa išlo tvoriť, je na nejakom krúžku a potom ešte bude učiteľ hovoriť, no vaše dieťa je mentálne nie na 10 rokoch, na 6, hej, a ešte dáva tomu rodičovi ďalšie nejaké myšlienky, ktoré musí riešiť. Takto by to učiteľ nikdy nemal povedať. To je jedna vec. Druhá vec. Mne sa taký prípad ani nestal. Ja neviem, či je to tým, že tie deti dokážem nejak tak, že sa cítia tak uvoľnene a v pohode v tej triede, že nevidím tam takéto vážne nejaké defekty alebo problémy, alebo nejaké zaostávania. Vôbec. Sú rozdiely? Sú. Určite. Však nie sme každý rovnaký. Jasne. Sú medzi nimi rozdiely. Ale skôr je zaujímavé sledovať, ako tie znaky a kedy sa tam prejavujú. Hej? Ja neviem, tak poviem príklad. Takzvaný princíp pravého uhla. Vysvetlím nám to trošku. To je jeden z tých 9 znakov. Princíp pravého uhla. To je napríklad to, že dieťatko nakreslí domček so šikmou strechou a komín nedá rovno, ale dá ho tak. Lebo strecha je takto, komín musí byť kolmo na strechu. Dobre, okay. A dieťa to berie za samozrejmosť. Hej, lebo ten detský naivný realizmus, jemu tá detská logika hovorí, že na takejto ploche musí byť komín tak a nie tak. Takže to je jeden z nich. A keď keď učiteľ... A čo to svedčí o tom? Nič, že to je jeden z tých detských, to je princíp, jeden zo znakov detského naivného realizmu. Dieťa to v tomto veku a v tomto období takto vidí, vníma, chápe a takto to... Čiže to rodič nemusí riešiť, že to teraz urobil zle napríklad. To nie je zlé. Tie znaky sa prejavujú všetky. Zle by bolo, keby ho rodič začal v tom veku nútiť, nie, ten komín nesmie byť takto, ty ho musíš dať takto. Narúšaš tým pádom vlastne prirodzený vývoj toho detského myslenia, ktoré má už isté kroky, istú postupnosť. A ty násilne do toho začneš búšiť a meniť to, no a dieťa bude v chaose. A nehovoriac o tom, že čím viac ho budeš napomínať, že to nerobí dobre, tým viac ho od tej výtvarnej práce odradíš. A to je asi na každom. Či je to šport, nie? Keď niekomu niečo nejde, tak tlačíš tam do toho dieťa. Neviem, tak tréneri asi musia trošku tískať, nie? Na nich to je. No, tam podávaš fyzický výkon, ale tu sa to vyvíja psychicky, tam je postupnosť, hej, určitá. Vieš čo, ale ja vidím aj rozdiel v tom, keď moje deti tiež chodia do škôlky a mali kresliť postavičky nejaké, ako vyzerá človek, a tiež robili naše ruky ako trojuholníky a moja ruka bola taká veľká ako moja hlava a proste bolo to nesúmerné. Do akej miery je to ešte v poriadku? A do akej miery to treba riešiť, do akej miery to netreba riešiť? Pýtaš, hej, ale to by bola debata veľmi dlhá, lebo ja to skrátim.
Samozrejme, učiteľky v materských školách, oni mali by sledovať tieto veci a pokiaľ nejaký z tých znakov pretrváva veľmi dlho, tak vtedy opatrne do toho tak vstupujú, že počúvaj, tých prštekov by tam malo byť 5, ale musíš vedieť, kedy už je ten čas, že by si mal to začať. Ináč treba nechať to decko, nech si robí, čo chce. Lebo vlastne prvá výtvarná práca je tzv. Bezobsahové čmáranice. Myslím, že vek, teraz, aby som netresol, 3 roky, 2 roky, prvé bezobsahové čmáranice. To je to, že decko chytí pero a ide. Presne, robí si kruhy. Takedy až papier roztrhá, ale ide si, hej. Bezobsahové. Potom prichádza obdobie tzv. Obsahových čmáraníc. To už je to, že robí to isté, ale potom, keď sa ho spýtaš, čo to je, už ti povie, čo to je. Už vie, čo robí. Ale je to isté. Čiže najprv nevie? Len je to cvik, len je to nejaký... Jeho teší, že tá ceruzka pero zanecháva stopu. Aha. Jeho len toto teší, je bezobsahové. Potom zrazu začne vymýšľať obsah tým svojím. A ty vidíš tam 10 000 machuľ, čiarok, chumačov, a sa spýtaš, čo to je. A ono ti povie príbeh. Abstrakt. Nie, ti povie príbeh. Áno. Toto je mamka, keď bola v obchode, kúpila mliečko. A tu je vozík a tu je chlebík, čo sme mali dneska na raňajky. Ale ty tam vidíš len toto. Ale to a ja mám iba povedať, super. Vidím to tam aj ja. A nie ho zrušiť, že to čo, však to je somarina, však ty si tam len načmáral. No a to sú tie chyby. Ale to by si reálne mal podľa mňa robiť takú osvetu tomu, lebo ja ako rodič som si myslel, že podporujem tie svoje deti aj tvorení, keď niečo také podobné kreslili, ale až keď to hovoríš, tak som si uvedomil, že tiež niekedy mi nakreslili niečo a som pozrel, že fúha, keď si myslíš, že toto... Ja som to neriešil ďalej, vieš? Hej, Ondrej, samozrejme, keby ti toto robil 6-ročný chlapec, stále toto isté, tak je problém. Tak vtedy sa nad tým treba zamýšľať, hej? Dobre. Chápeš ma? Áno. Že vtedy treba, nie je vývoj tých ďalších znakov, oni by mali nejak pokračovať po sebe. Furt je staticky na tom istom, roky pribúdajú, on furt robí akože vtedy už by sa tým trebalo nejak zaoberať, ale znovu nechá to odborníkovi. Nech to posúdi asi odborník. Nekričať, nenútiť, nechytať mu ruku, rob to takto, v žiadnom prípade. Mal si niekedy žiaka z tých starších, ktorý bol viac talentovaný než ty, alebo že si videl, že on keď bude väčší, on bude lepší než ja? Počúvaj. Minulý rok mi končila taká dobrá partia tých už maturantov. Aj oni boli dobrá partia so mnou, lebo chodili na doučovanie ku mne domov. Tak ja som ich pripravoval na tie skúšky. Čiže jednak aj kamarátsky veľmi dobrá partia, ale aj veľmi šikovní. Prišli tam napríklad študenti, ktorí v živote na výtvarku nechodili a chceli ísť na architektúru, chceli to skúsiť. Prišli včas, prišli tak 1,5 roka pred skúškami. Hovorím, počúvaj, dá sa to, ale ty budeš drieť. To už sú 17-roční. To, čo ja už malému dieťatku by som toto nepovedal. Jasne. Ja, chceš to? Skúsime to. Viem ako na to, ale ty budeš makať. Budeš tu chodiť ráno o 10:00 u mňa cez víkend, každý víkend a robíme 2-3 hodiny. Oni z humeného, zaspaté oči, v popiatkových párty, taký skysnutý, ale prišli. No a robili sme tie veci, čo na skúšky treba. Vidím, mám tuším aj kamarátku, ktorá chodila k tebe, Laura sa volá, a ju aj prijali na tú architectúru. Jasné. Áno. Jasné. Však to je ona z tej partie. Hej, veď preto mi teraz mi napadlo, lebo viem, že ju aj prijali. Čiže aj takéto úspechy máš aj ty vlastne, Lauri, lebo si... Čau, Lauri. Lebo si ich vlastne ty doučoval. No, však to sú presne oni. A pritom Laura, ku podivu vlastne, keď už spomínaš, ona prišla len s tým, že robí nejaký projekt na strednej škole. Ja nepamätám si, jak sa to volalo. Oni museli fotiť nejaký postup svojej aktivity a kam si to posielať. A ja som k tomu písal nejaký potom posudok. S týmto to začalo, že prišla na výtvarnu s tým, že potrebujem taký projekt spraviť, či by ste mi nepomohli. No a ona sa do toho chytila a potom zrazu, ja chcem ísť aj na architektúru skúsiť. Tak OK, a ideme na doučku. Projekt spravený, ostávame na doučku. Chodila poctivo. Počúvaj, z tej partie sú všetci prijatí. Wow. Všetci tí 10, ja som tomu neveril. Štatisticky už len. Z Humeného. 10 z 10. Z Humeného, koľko je takých miest a škôl? 10 či 11 ich bolo. Všetci prijatí a mnohí dokonca na 3 školy, čo išli na 3 talentovky a na všetky 3 prijatí.
A jedna bola, neviem čo, kde si v Prahe, či kde je to druhá najlepšia, alebo najvyšší počet bodov. Takže to sú také veci, čo ťa nakopnú a držia trošku. Aj teba motivujú asi tým pádom do ďalších. Jasné, egoisticky hovorím, mňa to drží nad vodou. Tam, že oni už majú úspech, to je jasné. Dobre, ale keby nechceli, tak aj tvoja snaha je zbytočná asi. Stáva sa, že žiak si to rozmyslí, keď vidí, čo to obnáša a stále dookola to isté a stokrát a furt mu hučím do toho, lebo to už je iné, jak pri tých malých deťoch. Oni sa pripravujú na konkrétne úlohy. A ty im zadáš nejakú tému, ktorú majú napríklad... Tam sú presné veci, ktoré musia robiť. Presné. 4-5 veci, ktoré musia robiť. A dookola. Akože niečo odborné už asi. Dookola, áno. To už nesúvisí s tým, že nakreslí mi, ako slniečko vychádza spoza kopčeka. To pri tých malých. Takže pýtal si sa, vraciam sa k tvojej otázke. Áno, si myslím, že aj z nich takí dvaja, lebo ja už som kresliť prestal, už kreslia lepšie ako ja. Myslím si, že aj. Aj viem, ktorý nechcem menovať, aby som tú partiu celú rozbije sa kvôli tebe potom partia. No a oni sú aj spolu na Inťákoch, si myslím, tam Bratislava, Košice, v Čechách, po školách, kde si sú. Hej. Super. Tak inak toto je možno ešte niekedy viac, ako keď predáš nejaký obraz. Že ty vieš, že... A preto je to aj odpoveď na tú tvoju otázku. Či sa necítim, že v školstve, jak si sa na to spýtal, že som tam obmedzený? Nie, ja som sa pýtal skôr na to, že či to školstvo nie je taký útek pre tú takú neistotou, čo sa týka aj tých možno, vieš, odmien na týchto. Proste to všetko sú pre mňa plusové body, čo sa mňa egoisticky týka a ma to drží nad vodou. Čo motivuje, a poháňa ďalej. Jasné. Dobre, a teraz poďme aj skôr takej téme umelej inteligencie, čo sa týka tvorenia obrázkov. Umelá? No, a už sme pri tých umelcoch. A je to zase umelá, víš, to, čo si spomínal na začiatku. Ako to vidíš? Ty stretávaš sa s tým aj pri tvojej práci alebo pri tvorení? Alebo keď ešte, prepáč, využívaš ju aj ty pri tvorení? Povedz. Úprimne? Len úprimne. Nepokázim vám reputáciu. Vyhýbam sa jej ako čert. Bojíš sa jej? Nie, nechcem. Chceš mať tú svoju, nech tam je ten Martin Horečný bez žiadnych prvkov. Takže... Asi ticho. Nie, že dobre, veď mňa to zaujíma, že ako to vnímaš ty, lebo myslím si, že zase sú aj takíto umelci, už teraz asi sa správne poviem, ktorých to inšpirujú. Ktorých to inšpirujú asi tie... Ja sa tomu nebránim. Ciest je veľa. Ja som si svoju vybral. Nikomu nebránim ísť po inej ceste. A možno, že to bude super. A možno, že o 10 rokov si poviem, ty obmedzenec zaostalý, toto si mal skúsiť. Ale skôr si myslím, že nie. Ja si myslím, že predsa len príde doba, kedy padne boom týchto všetkých digitálno-technologických vecí. Si myslím, že príde nejaký kolaps. A vtedy začne na novo získavať hodnotu čistokrvná ľudská práca a čistokrvný produkt len ľudského umu a ľudských rúk. Lebo teraz, keď to vlastne vidíme, že najprv sa začali vytvárať umelou inteligenciou nejaké obrázky, postupne videá. Čo to vidím? Ja to sledujem. Tie videá už vyzerajú ako filmy, čiže vlastne kde to až musí dôjsť, aby sa to naspäť celé vrátilo? Myslím si, že... Ale vieš čo, to si netrúfam. Ja to na to malý pán, málo vzdelaný v týchto veciach. Sledujem to len ako bežný konzument, však vidím, hej, či tie videá. Pokiaľ ide o srandu, všetko fajn, super, hej, bomba, špica. Ale keď už vidím to, že ty nadiktuješ pár slov umelej inteligencii a povieš a namáľuj obraz a ono ti to spraví a potom to takto ešte aj vystavuje. Ja neviem, mám z toho čudný pocit, to sa ti priznám. Rozumiem. A to je zaujímavé. Ja som si myslel, že aj teba to nejako možno inšpiruje pri práci, lebo akože keď chceš niečo vymyslieť nové, tak často podľa mňa tí umelci sa tým inšpirujú, niečo si vymyslia, potom to nakreslia. A potom... Netvrdím, že nie. Ani netvrdím, že je to zlé. Jasne. Ani netvrdím, že sa to robiť nemá. Otázka znie, či to povedie tam, kam by to malo viesť. Neviem ti povedať. Hej, alebo a do akej miery, ja neviem, predstavme si situáciu keď svet dožije o 500 rokov a nájde sa produkt ľudských rúk, ľudského umu. Vymyslím si teraz, či nejaká socha, obraz, šperk, ja neviem, to je jedno. A nájde sa nejaký vytlačok na platne zo stroja. Neviem, čo si budú ľudia viac ceniť, alebo viac študovať, alebo viac sa tým zaoberať. Neviem.
ono je to také, že ako hovorím, ja to neodsudzujem ešte raz, lebo si nejak zosmútnil, Ondrej. Ja viem, že ty to máš rád, tieto veci. Pracujeme a budeme s tým robiť. A budeme. Aj to, Áno. čo sme minule vymysleli, nechcem prezrádzať. Urobíme to. Či to valíme si hovoril. Potom ti poviem, nemôžem dopredu. Aby sme nič vopred nepovedali. Ja áno? som za každú srandu. Ale ty si sa ma pýtal na vážnu vec v mojej tvorbe. Jasné. Keby som si chcel spraviť motivačné video na predaj mojej stránky, ktorú nemám, tak jasné, že použijem tú umelú inteligenciu a využijem všetky jej možnosti na to, aby som ľudí pripútal, prilákal, aby sa zabavili, aby sa dačo aj naučili. Ale keď ide konkrétne o môj obraz, tak to tam nechceš. no way. Ale nie, veď to je podľa mňa dobré. To je tvoje nejak, čo teba špecifikuje, žiadna umelá inteligencia. Ty si vytvarník, ty si tvoríš svoje veci. A dá sa to super využiť. Ale ty si sa pýtal v tvorbe. Jasné, áno. Tak. A ako vnímaš umelcov, ktorí vytvoria obraz, reálne, že ho vytvoria celý, takže vytvarníkov, a potom si ho nafotia a predávajú ho ako reprodukcie. Lebo chcú z toho zarobiť. No, prečo nie? To sa dá. Však, ja neviem, grafika napríklad. Hej? Tiež vlastne vyrieš čosi do plechu alebo do hmoty nejakej. Urobíš 100 otlačkov, ktoré sú identické. Lenže každý podpíšeš. Napíšeš tam, toto je prvý výtlačok zo série 100. Čiže každý, kto chce ten výtlačok, kupuje ho ako umelecké dielo, ale vie, že ich bolo vytlačených len 100. Čiže keď to je limitované, bereš to, že to je v poriadku. Áno, je to normálne princíp klasických grafik. Tak sa to robilo, aj tak sa to robí. Grafici to tak stále robia. Dobre, ale keď to vytlačíš... Čiže ty musíš ručiť za to, ako autor, že vytlačil som z tejto matrice, hej, to vyrité, z čoho tlačíš grafiku, sa volá matrica. Ty ručíš ako autor za to, že vytlačíš 100 vytlačkov a matricu zničíš. Aha, dobre. Tým pádom tých 100 vytlačkov má svoju hodnotu. Takto sa to ešte aj robí reálne? Áno, jasné. Lebo ja som skôr narážal na to, že je výtvarník, ktorý sa tvári, že vytvorí jedno dielo a potom ho tlačí reálne ako my máme veľké tlačiarne, kde tlačíme obrazy. Prečo nie? A keď ľudia chcú, lebo ten jeden obraz jeho môže mať len jeden človek. Jasné, vtedy áno, ten originál, áno. Ten originál má len jeden. Ale pokiaľ vidí, že ten by chcel, tak chcel by som to mať doma ako plagát v kuchyni, nejaké pekné zátišie, pekná krajinka. A vidí, tak viete čo, tak áno, spravím vám kopie kvalitné, dobre, dneska sa dajú super kopie robiť, úžasné. Robíme tak aj my. Tie technológie sú špičkové, ináč to vynikajúce veci, a to dakedy nebolo. Len on to musí priznať, povedať, že je to kopia z originálu toho a toho, môže to aj podpísať, ale znova keby som chcel si zaručiť určitú hodnotu nejakú, toho výtlačku, znovu by som povedal, urobil som, použijem znovu to číslo, 100 kópií, viac ich nebude. A tým pádom tá kópia stále má dosť vysokú autorskú hodnotu. Dobre, ale nestráca potom hodnotu to úplne prvé dielo? Nie. Keď vieš, z neho sa reprodukujú ďalší. Nie, lebo ty to priznáš. Je rozdiel medzi originálom a potom, keď priznáš, že urobil som z neho toľko a toľko kópií, tie samozrejme predávaš už za nižšiu cenu, samozrejme. Inú sumu ako ten originál. Hej. Ty keď to priznáš, uvedieš, zadefinuješ, ten, kto to kupuje, vie, čo kupuje a vie, koľko ich bolo vytlačených a vie, že originál je len jeden. Lebo presne takto to robíme aj my. A keď tlačíme nejaké obrazy napríklad, a tiež nám niektorí hovoria, že sú to veľmi nízke ceny za tie reprodukcie, ale my sme aj toho názoru, že veď my chceme, aby peknú obývačku, peknú kuchyňu mali viacerí ľudia a nemuseli zaplatiť za obraz 150 eur, tak zaplatia možno 50, ale dostaneme sa k viacerým ľuďom. Andrej, tí, čo chcú originál, to sú ľudia, ktorí majú naozaj ten vzťah k tomu, k tej vôni farby, k tomu osobnému kontaktu, možno aj s tým autorom trošku. Hej, teraz nemyslím to nejak pejoratívne, ale že vie, že to je produkt ľudskej ruky, že on ten obraz musel reálne fyzicky pripravovať, vrstviť, otáčať, čistiť, rámovať. Tam je to ľudské v tom čosi. Hej? Neopakovateľné. Je v tom niečo neopakovateľné v tom obraze vtedy. Ale pokiaľ niektorým sa páči proste ten motív, tak si to kúpim kurník za 15-20 eur, lebo sa mi páči ten motív. Nepotrebujem to prežívať. Nerieši jeho umeleckú hodnotu nejakú. Alebo ako artefakt. Toto by bolo to správne slovo. Lebo sú ľudia, ktorí obrazy kupujú, pretože chcú doma artefakt. Nie obrázok. Chcú mať doma dielo. A niekto potrebuje doplnok do obývačky alebo do
kuchyne, to je ten, nazvime to art decor, by sme to mohli nazvať nejak, alebo neviem ako. Takže tí chcú ten obrázok, tí chcú ten motív. Im to je jedno, že to je na papieri vytlačené. Im sa páči tá farebnosť. Oni neriešia tú hodnotu, chcú mať proste farby, motív. Super lacné, chcú tam niečo mať. Toto si zoberiem. A niektorí si povedia, také lacné, no to budeš mať, toto neberiem. To závisí od klienta. Máš ty doma... A nič z toho není zlé. Ani jedna, ani tá druhá cesta není zlá, len najhoršie by bolo klamať. Treba to priznať, ako si vravel asi pred chvíľou, nie? Zadefinovať pekne, priznať, je to robené takou a takou tlačou na takom a takom médiu. Je to reprodukcia z originálu, ktorý je tam a tam, alebo je vlastníctvom toho a toho. Áno. Tam treba mať akurát autorské práva trošku poriešené. Hej, keby niekto sa rozhodol z môjho obrazu, bez môjho vedomia, robiť reprodukcie, to je problém. Už sa s tým niekedy stretol? Alebo počul si o niečom? Alebo tlačíme ich aj my, ja neviem teraz. Tu je to trošku iné, lebo my s Valim máme veľmi úprimné, čisté a priateľské vzťahy, takže nemám pocit, ani som to ani ma to nenapadlo. Ale u niekoho iného si niečo také nie reprodukcie, ale ku krádežam mojich obrazov už došlo, hej, dvakrát. Reálne, že niekto z výstav? Bol si na tej výstave a ti ukradli obraz? No, tá výstava tam trvala. Bolo to vystavené a obrazy zmizli. Tak ale to ťa mohlo potešiť, nie? Ako hovorili to ľudia, ja som bol najprv hrozne naštvaný, som bol znechutený, že ako sa to môže vôbec stať, ale potom mi hovoria takí väčší výtvarníci, ako som ja, že Martin, že to je dobrá vizitka autora, keď sa mu obrazy kradnú. Presne. Wow. A neostane niekde zaprašený v kúte, aj keby si ho položil na autobusovej stanici a že furt tam bude. Keď ti krádnu obrazy z výstavy, tak to je neuveriteľné. Bijú sa o nich, super, niekto sa tak odvážil. Chcem sa ešte spýtať, či ty máš doma svoje obrazy zavesené, alebo či vôbec máš doma obrazy, lebo väčšinou tak je, vieš, že... Viem, čo chceš povedať, hej, že obuvníkové deti chodia bosé. Presne, to som chcel povedať, ale si na to nevedel spomenúť, jak sa to úplne hovorí, ale presne. A krajčírové deti chodia s deravými ponožkami. Tak. No, takže áno, visia. Mnohí ľudia, čo ku mne prídu, sa cítia až takí, že veľa, hej. Lebo ja nemám kúsok voľnej steny. Vážne, že máš takú galériu, máš na stene? To není galéria. Ako tak myslím, veľa obrázov niekde pokope? Všade. Fakt? Tak to mi potom ukážeš po tomto podcaste, dobre? To som zvedavý. Dokonca na strope. Na strope? Na strope, lebo už som... Ono je to tak, že nie, že by som sa teraz, hej, akože sa tam kochal a pomaly modlil, že pod mojimi výnimočnými dielami, hej, to nejde o to. Ale jednak o priestor ide, že nemôžem mať naskladané v polke izby. No tak šup na steny, však obraz má byť viditeľný. Zalepil si ho po obvode a si ho takto prilepil? No. No to mi povedz, prosím. Daj nám nejaký tip, ako zavesiť obraz na strop. To sme ešte nemali. Vymyslel som si to sám, samozrejme. Je to také primitívne technické riešenie, ktoré zodpovedá mojim technickým skúsenostiam. Keby ma počula teraz moja priateľka, tak sa smeje, lebo furt hovorí, že nie si technicky zdatný. Ty si taký technický typ. No povedz, ako si to urobil? Ježiš, teraz ma sprdne za ten akcent, čo som mi dal. Ona tak nerozpráva. Ja tak nerozprávam. Ona sa nepočuje. No, teraz nie. Neurobme si... že sama seba. Áno. Ježiš, to môžem použiť. No. Však ty tak rozprávaš. Ty sa len ale vraj to tak je. Áno, viem, že tebe to ináč bude v hlave. Áno. Však budeme to vidieť, keď budem počúvať ten podcast, si poviem, to čo za hlas máš ty hore. Ale ľudia to budú inak počuť, čiže to môžeš použiť ako výhovorku na budúce. No a pýtal si sa na to upevňovanie. Normálne som musel to navrtať do stropu, do panela, na hmoždinky. Z obrazu som dal takéto dve kovové spiny a na tie spiny navrtané do stropu a jeden vedľa druhého. Čiže blud roboty strašné, s vrtačkou, priklepavkou do stropu, skúste si to také, stojíš na stoličku. Susedia mali radosť nad tebou, možno to kvôli tomu, hej? Vieš, lebo ľudia si dávajú bytovky za teplý zvonku a ty si dávaš vlastne svoj byt vlastne znútra, si ho zatepluješ nejak. Robím emmentál. A to máš iba jeden obraz, či ich máš viac takto po celom? No v spálni je celý strop. A v mojej tzv. Dielni, volám to 13. komnata, alebo tam je čisto bordel. Ateliér tvoj? Chcel to byť ateliér, ale je z toho bordel iba sklad. Áno. Tak tam už som tiež začal. Už stena komplet plná a už som tak v polovici stropu. A tak to máš inak, máš to takto v tom ateliéri svojom, hej, ale máš to aj v iných izbách reálne? V iných izbách to už na strope nemám tak, hej. V kuchyni nie, ani v obývačke nie.
Na chodbe áno vlastne. Pánečku. Celý strop na chodbe. Inak toto fakt počujem prvýkrát. Boli sme na veľa návštevách, kdekade, ale toto Tak počujem prvýkrát. prídete dokedy a budete sa mnohým veciam asi čudovať, aj ich študovať, lebo ja si riešim byť tiež takou alternatívnou metódou trošku. Všetko, ja som tam ešte nemal majstra nejakého. Hej. Všetko riešiš sám. Všetko sám. Omietky si robím sám, také 3D plastické, všelijaké. Nábytok som si vyrábal sám, som si ho oblepoval kadejakými mozaikami, blbosti sú tam a také. No. Však ak nám tu niekto napíše do komentára, že by chcel vidieť, ako to u teba vyzerá, nemáš s tým problém nám nejaké videjko natočiť? Tak pár detailov môžeme cvaknúť, hej? No. Len budem musieť všetky tie ponožky, čo teraz po zemi Tak to skrieš pod posteľ, alebo... Hej, to budem musieť pozakopávať, hej. Ježiš, prach budem musieť utrieť. To sa nedá cez nejaký filter, akože že tam nie je Budeme prach. točiť iba strop. Alebo... Že to... Tak ale keby niekto chcel, nie je problém. A však kľudne môžeme prísť kamerou, kľudne, aj keď mám tam tých žiakov nakoniec. Možno, že to bude aj zaujímavé video. Aj teraz mi chodia noví na doučovanie, takže ďalší. Prídu k tebe domov a hneď pozerajú. Chodia na doučku, ale oni sú zvyknutí. Ale prvé momenty boli také, že wow. Kde sme, to strašidelný záujem. Taká výstava. A ešte, vieš, čo by ma zaujímalo, že ty keď si tie obrazy umiestňuješ na stenu, vyberáš si ich na základe, vieš, že si povieš, tu máme, neviem, hnedú pohovku, tak tam dám niečo do hneda? No, v obývačke áno, aby to ladilo trošku. V kuchyni asi tiež, lebo tam som si dal také staré zatíšie, čo som robil, také klasické. Hej, riešim to trošku, samozrejme. Lebo nám sa niekedy stáva, lebo veď ArtMe je celá firma, má viac e-shopov, ArtMe, aj Papilora. A vlastne na Papilore sa nám stáva to, že ľudia si chcú niekedy vybrať obraz, lebo sa im páči motív, ale absolútne sa im to nehodí ani do obývačky, vieš, na pohovku alebo tak. Ale neviem, že či ty v tomto si tak doma, že či ty tiež asi hlavne len maľuješ, lebo tvoríš, ale neviem. Nejaké poradenstvo? No, že či niečo aj také riešiš ty, keď vieš, keď možno niekto dá niečo na zákazku urobiť, či to riešiš aj ty. Keď sa ma to niekto opýta, tak áno. Viem povedať svoj názor. Ale násilne nikoho nenutím. Že toto tam nedávaj, lebo to sa nehodí. Totiž tvoj byt je tvoj priestor. Ty sa v ňom chceš cítiť dobre, ty si v ňom každý deň. A keď tebe raz sa páči, alebo ti robí dobre, alebo ťa to teší, mať na stene kostru z ryby, tak aj kostru z ryby. Tam bude kostra z ryby. Aj keď sa ti to nehodí absolútne do konceptu celej obývačky. Áno. Niekomu inému nie. Ale tomu človeku to z nejakého dôvodu môže robiť dobre. Lebo má rád archeológiu. Lebo je rybár. Lebo mu to príde vtipné. Tam môže byť milión dôvodov. To je jeho byt, jeho priestor. Pre mňa za mňa si tam capne aj kráľovské lajno, keď to chce tak mať. Jasné, keď tam chce, aby mu smrdelo. Mám na teba takú záľudnú otázku, že či poznáš také pravidlo, keď máš napríklad pohovku, ktorá má 2 metre šírku. Myslíš hovník? Pohovku, alebo gauč. Slovenský ekvivalent je hovník. Dobre, budem vedieť. Naozaj, nerobím si dnes sme sa naučili 2 slova. Vytvarník a hovník. Dobre. Skúsime a niekedy to aj spolu dosúvisí. Uvidíme, že či to aj ľudia budú poznať ako hovník, ale chcel som vedieť, že keď máš hovník, ktorý má 2 metre šírku, aký veľký obraz, čo sa týka šírky, by mal nad ním visieť? Poznáš to pravidlo? Nie. A ty? Ja áno, preto sa ťa pýtam. A to skade máš to pravidlo? A tak som si našiel na Google. A ty myslíš, že všetko, čo je na internete, že je pravda? Nie, len aby to pôsobilo vizuálne pekne. No ale povedz mi, som zvedavý. Obraz nad hovníkom by mal mať 2/3 zo šírky toho hovníka. Aby to vyzeralo vizuálne pekne. Nikdy som to nemeral, ale si myslím, že človek, ktorý vie, čo robí, už to robí automaticky. To by si sa možno čudoval. Čiže asi ten, kto má zmysel pre nejakú proporciu, tak to tak urobí bez toho, aby sa nad tým zamýšľal. Vieš? Preto to neviem, lebo asi tak by som to spravil, ale nikdy som si to nemeral. Ja len som chcel vedieť, že či náhodou niečím sa takým stretol, lebo u nás to ľudia naozaj riešia, že niečo sa im páči, vieš, a chceli by si to tam zavesiť, ale my im hovoríme, ale úplne sa ti to nehodí tam, lebo je to príliš... Predstav si, že máš 3-metrový hovník a niekto by chcel obraz na výšku, ktorý je možno 60x40, lebo sa mu páči. Tak my sa im snažíme radiť, že tam sa to nehodí, daj si to radšej nad komodu. To nie je zlé to hovoriť, áno. Závisí to od priestoru, ktorý chceš tým dielkom obohatiť a podľa toho sa ten formát samozrejme má prispôsobovať, len ja som sa nad tým nikdy nezamýšľal, lebo to robím automaticky asi.
To samozrejme by som asi také niečo nikomu nedoporučil, že daj si tam 2-metrový obraz nad stoličku, hej, teraz to preháňam. Jasné. Takže áno, správne úvahy, dobré otázky, myslím, že aj dobre odpovedáte. Ja som si tým nejako nikdy nezaoberal. Vieš čo, my by sme sa na tým asi tiež nikdy možno neuvažali nad tým, ak by sme takéto otázky nedávali. Keby som videl priestor a videl ten obraz, tak asi mi to isté napadne samozrejme. Alebo každému možno, alebo mnohým teda, každému možno nie. Niekto sa cíti taký nesvoj, hej, že vždy potrebuje mať radu. Vieš, čo myslím, že ty by si to aj tak spravil. Sa uistiť trošku. Len sa chceš uistiť, že tam sú odborníci, tak oni mi poradia. Niekedy je dobré ísť po to vlastnom aj pocite, ale keď sa človek opýta, nič za to nedá. Je to fajn. Aj tak by som aj poradil asi, samozrejme. Že keď už sa ma niekto opýta, tak nedávaj tam toto, daj tam radšej toto. Toto sa ti viac farebne hodí. Táto štruktúra ti ladí s kobercom. Dá sa to takto jasne analyzovať. Hej. Chcem sa spýtať ešte na dve veci. Prvá vec, že kde hľadaš inšpiráciu, keď tvoríš? Na zemi? Okolo teba? Lebo vieš, keď sú speváci, tak oni hovoria, čo sa mi deje v živote, tak idem písať text. Ako to máš ty? No a to, čo som teraz spravil, tak presne takto je. Hľadaš? Všade, hoci kde. Pod stolom, hej? Kde sa to ani nehľadaš, to príde. Ale si umelec, ktorý robí skôr abstrakty, alebo niečo konkrétne? Hej, no to je dobrá otázka, lebo som začal tým, že som robil tie figurálne kresby, hej, na začiatku tie prvé výstavy. Vymakané, anatómiu som študoval v rámci svojich schopností, možností. Išiel som po každom svale, hej, prste, šľachy. A potom zrazu mi začala chýbať taká tá expresivita, taká dravosť. Lebo toto musíš robiť dlho. Skoncentrovaný. Detaily, musíš sa s tým hrať asi. A začala mi po rokoch chýbať trošku taká akčnosť. Normálne som začal robiť široký štetec, špachtle, handry, neviem čo, utierkami som rozťahoval, rukami som rozťahoval farbu. Normálne mi fyzicky, psychicky začalo chýbať také niečo uvoľnenejšie. Potom som dlho robil len tie také abstraktné útvary všelijaké, riešil som farebne plochu, frkal, vylieval, džabal, lepil. A teraz sa dostávam pomaličky do fázy, kedy to začínam spájať. Kombinovať to nejako, hej? Čiže aj z tej realistickej sféry, čo si sa tam musí vždy objaviť, ale ostáva to stále také trošku divoké, dráve, akčné. Hej? Čiže kombinujem tieto dva svety teraz dokoly posledných pár ročkov. Teraz mi napadlo vlastne ešte k tomu, to je vlastne druhá taká podotázka, hej, lebo že stále sa musíš niečo učiť asi, nie? Ako to máš ty? Vieš, lebo teraz hovoríš, že to začínaš kombinovať. Len tak? Ideš si kombinovať? No, tak inšpiráciou pre toto býva napríklad to veľmi jednoducho. Nebudem tu nejaké vzletné reči rozprávať. Dalo by sa. Mohol by som tu zo seba robiť aký som ja, ezoterika, inšpirácia. To na budúce. Nie. Ono je to tak, že jednoducho sa ti dostane do rúk nejaký zaujímavý nový materiál a ty ideš skúšať, čo to dá. Dneska je toho na trhu blúd. Čo aj u vás. Áno. Čo ani nepoznám všetko. Sa stretávaš s tými vecami, ti hovorím. Hej, vážne, hej, fakt. A kto potom hodnotí tie tvoje diela? Vieš, lebo ty vieš hodnotiť tých detí. Dobre, ja viem, že ty si sám sebe, ale možno si, a vieš, lebo však niečo vytvoríš a chceš, aby ti niekto povedal, že je to pekné, veď tvoríš pre niekoho, chceš, aby sa to ľuďom páčilo, či iba tebe? Hej, keby som chcel byť veľmi prísny teraz, tak zase ťa chytím za slovo. No povedz, chyť ma, pohode. Umelecké dielo, výtvarné dielo, o ktoré sa ja väčšinou snažím, hej, by nemalo byť pekné. Tam termín pekné je dehonestujúci. Povedz ešte dovysvetli, prosím, lebo že prečo. keď je niečo pre všetkých ľudí pekné, už to nie je umenie. Už to nie je umelecké dielo. Už je to gíč. Už je to gíč. Inak z toho som mal štátnice. Gíč versus umenie. No, tak s takým niečím si sa tam musel podobným stretnúť. Už to až tak nepamätám, bolo to pred pár rokmi, ale... Pred koľkými? Máš 15 rokov, hej. Ďakujem. Pred dlhými rokmi. Pred pár rokmi. Nie takému ujovi, to bolo pred pár rokmi. Nie, ale vieš, ma to len zaujímalo, lebo veď každý, keď niečo robí, ja som si myslel, že niečo, čo ťa motivuje, tak by ti mohol niekto povedať, Martin, urobil si to. Dobre, ja ti to takto poviem. Povedz. Pre mňa je oveľa zaujímavejšie to, alebo dôležitejšie to, keď niekto povie nie na môj obraz, že Ježiš, to je pekné. Vtedy si hovorím, ups.
Niečo som robil zle, aj pre teba je to pekné. To je problém potom. Už som to asi príliš uhladil. Alebo niečo Takže dávaš tam na schvál také prvky, ktoré by sa nemuseli páčiť? Niekedy vyslovene vytváram nejaký konflikt, rozpor v tom obraze. Hej. Ja neviem, vymyslím si teraz príklad. Robím nejaký portrét, pekná ženská tvár, vymyslená hlava, hej, taká abstraktná, no nie je abstraktná, konkrétna hlavička v nejakom abstraktnom pozadí, ale nedám tam kvietky, ktoré by ešte podporili tú romantickú atmosféru. Dobre, a čo tam ale dáš? Ale dám tam chrobáky. Chrobáky, aha. Alebo hmyz. Niečo škaredé. Napríklad. Taká pavúka nejakého, hej, alebo? Wow, to je zaujímavé, naozaj to je zaujímavé. Takže bol to taký primitívny, trošku veľmi triviálny príklad, ale áno, aj keď robím nejaké abstraktné dielo, tak mohol by som ísť po takých tých ľubivých, veľmi populárnych farbách. Fialovkastá, svetlučka modrá, žltúčka, aby to žiarilo. A celý obraz urobí takto, dá sa to. Lenže ja tam zároveň potom vytvorím konflikt, že tam prasknem nejakú kontrastnú šedo, hnedú, hej, a už tvorím rozpor, hej, nejaký. Ale ten prvý príklad bol lepší. Ale malo by to byť tým pravidlom pre výtvarníkov, aby to takto robili? Nie. Je to tvoje? Moje. Je to tvoje. Poznám veľa autorov, ktorí vedia spraviť veci, ktoré sú naozaj na oko veľmi ľúbivé, poviem ľúbivé, a stále sú vytvárané, lebo sú napríklad vynikajúci technológovia, vynikajúca premakaná anatómia. Techniku majú. Vedia tak pracovať s farbami, že takéto prechody nedosiahnem, aj keby som sa napríklad. To už sú špičkoví remeselníci a vedia to tak sklbiť, aj tie veci, nazvime to pekné, ale zároveň tomu stále vdýchnú tou svojou profesionalitou, absolútnou profesionalitou, už aj ten charakter toho umeleckého, lebo to nevie to spraviť každý. A čo je Nedá sa to okopírovať jednoducho, že by som to chcel premaľovať ja. A aká je technika, ktorou už fakt, že robia tí top výtvarníci? Lebo ty niečo učíš, nie? Aby tých svojich študentov alebo takto, a potom, keď už ty si na nejakom leveli, čo je také úplne, že top, že toto, keď vidíš, že niekto veci povieš, on už je odborník, on už je dobrý. To by som klamal. Hej, nie je to tak? To by som klamal. Ale skúsim ti to povedať ináč, znovu tak subjektívne. Oblasť grafiky som spomínal pred chvíľkou, že? S deťmi robievame v škole také tie klasické výtvarné techniky. To možno aj ty si robil. Linorit. Počul som o tom. Áno. A vyrýva sa do linolea, potom sa to natrie farbou, otláča na papier. Linorit. Suchá ihla. Zoberie sa nejaký pliešok, ostrý predmet, klinec zabrúsený a rieš linky. Rieš do toho plechu. Dá sa tam farba, tlačí sa na papier. No a ten, kto tieto veci robí, to sa dá robiť bežne v škole. Ale jednou z tých výtvarných grafických techník je napríklad litografia. A litografia, normálne ma to dojalo. A litografia... Napísal vody. A litografia je technika, ktorú v škole spraviť je takmer nemožné alebo veľmi ťažké. Pre deti? Nie, aj pre dospelých. Vážne? Na to treba špeciálny litografický kameň, ktorý sa ťaží len kdesi na jednom mieste, neviem ani či vôbec na Slovensku. Špeciálny litografický kameň. Robí sa to nejakými chemickými postupmi. Je to veľmi náročné na proces. Ten, kto dobre robí kvalitnú litografiu, tak v oblasti tej grafiky už... poviem si, ale do toho kameňa tiež niečo máš vyriť? To je zložitejšie. Aha, to je asi na dlho. To na budúce možno. Tam sa používajú leptadlá, kryty. Kryt, ktorý ti to leptadlo niekde zastaví, niekde pustí. Technologicky strašne ťažké, finančne náročné. Na skúsenosti obrovské množstvo chýb sa ti tam môže stať. A tvoj výsledok bude keď sa to stane. Darmo, že ty to nakreslíš dobre. To je vážna vec už v grafickej oblasti grafiky. Tak ti to poviem. Keď vidím litografiu a viem, že to bolo takto robené, tak si poviem, tak to už je iný level. Hej? Dobre. Ešte som ti vravel, že mám jednu otázku, ale ešte jednu k tomu ti dám, prihodím, lebo vlastne hovoríme väčšinou o tých dobrých veciach, o tom, čo sa ti podarilo a tak. Vraveli sme o tvojich študentoch, že sa im podarili úspechy, že sa dostali na školy, ktoré chceli. Máš nejaký neúspech, čo sa týka tvojej tvorby?
Mojej tvorby, ako lebo napríklad vravel si aj tie výstavy, že sa ti to darí, že sa ti stále prišli tam ľudia, niečo si aj predal, ale máš niečo také, čo sa týka tvojej práce, že si povieš, neviem, učil si 10 študentov iných a sa nikde nedostali. No počkaj, alebo... sa o mojej tvorbe, či o učiteľstve? Tak rozdieľme to. No, v tvorbe, ale vlastne asi, potom som zistil, že to není neúspech, alebo že není to škodlivý moment, ale najprv sa mi tak zdal. To vtedy, keď mi raz moje obrazy sa stratili tým spôsobom, že ich jeden pán chcel vystavovať a tie obrazy sa mi nevrátili. Jednoducho zmizli, s ním sa stratil kontakt, on skončil kdesi na súdoch a tak. No. Ty si mu poslal svoje obrazy na nejakú výstavu? No, asi 10 obrazov, takých 5, 6, nepamätám. Tak ale to nie je neúspech úplne, tak nech to ťa trošku ťa okradli. Je to, hej. tak to nebol úplne, že neúspech, ale myslím skôr taký, vieš, pri tom výtvarníctve, že... A ináč asi. Tak neúspech je to napríklad, keď skúšaš nové technológie, nové materiály, no a nepodarí sa ti hneď to, čo by si chcel, alebo ti to nefunguje tak, ako by si chcel. Ale zase to je učenie sa. To není neúspech. To je proces, kedy ty musíš práve prekonávať, študovať, hľadať, skúšať. To není neúspech. Kedy to pokazí náladu, keď ty 2 dní sa snažíš o čosi a potom sa ti to odlúpne spláva. Áno, že si vlastne povieš, dobre, idem si oddychnúť, idem niečo namaľovať a zrazu namaľuješ, asi to ešte nahnevaný. Doma potom ešte... Ale to zase malo by ťa to nakopnúť, a idem na to ináč a skúsim to ináč. A tam som spravil takú chybu. Ježiš, ale deje sa to aj tebe. Nech ľudia si nemyslia, že teraz budú 5 rokov maľovať a zrazu všetko sa im bude dariť. No tak pozri sa, keby som robil dookola to isté, stále tú istú techniku, tie isté motívy, tak sa tak vypracujem v tej jednej kategórii. V tej jednej oblasti. Že jasne, každý povie, wow, super, bomba, špica. Ale to je nuda. To je nuda. Chceš stále niečo nové, nie? Koľko rokov inak tvoríš? Koľko rokov si výtvarník? Myslíš? Tak profesionálne, že... Mám to rátať od prvej výstavy, či odkedy kreslíš? Odkedy to rátaš ty? No, výtvarníkom sa staneš, asi keď začneš reálne robiť výtvarné diela s tým, že tvoríš obraz. To, že si deti kreslia... No ja, dobre, tak to je hobby nejaké, áno. No tak asi koncom strednej školy som začal tak vážnejšie brať to, čo robím. 17-18 rokov si mal tedy? 16-17, môže byť. To bol na tej ľudovej škole umenia, dneska ZUŠ. A tam som mal ináč špičkového profesora, teda viacerých, ale tak spomenul som si na jedného, Peter Kocák. Peťo, čau, keď to náhodou vidíš. Ktorý ma učil potom aj na vysokej škole. No a on bol práve ten vynikajúci kresliar a vynikajúci grafik. Že on bol na takej úrovni, o ktorej sme vraveli, že? Hej. Super. Hej, to je človek, ktorý naozaj v tej oblasti kresby a grafiky bol pre mňa a je stále takým levelom, ktorý asi ja ešte už nedám. Nie je to také prirodzené, že je to tvoj učiteľ, tak si myslíš, že a možno by on mal na to úplne iný názor, kebyže videl tvoje veci, nie? Peťo Kocák je taký, že on na všetko povie bomba, špiča, super. Takže ty nevieš, čo je na tom pravda. Ale to nechceš. To si vravel, že to by si nechcel, aby ti takto vraveli ľudia. Áno, ale tak potom on takto sa správal ku študentom, hej, v rámci ateliéru, ale samozrejme potom, už keď sme si sadli na pivo, alebo už sa rozprávali tak trošku súkromnejšie, tak sa dozvieš oveľa viac. Hej. Ale on snažil sa byť strašne pozitívny ku študentom, to bolo fajn. A moja posledná otázka. Ja som tak stále bral umelcov alebo výtvarníkov. Ja budem hovoriť ako teraz umelcov, lebo ja som to mal stále pod jedným slovom. Že to sú takí introverti, ktorí majú nejaký svoj ateliér, kde napríklad pod koroví majú tam okienko, leto im tam holuby a neviem čo. Vieš, tak som si to stále predstavoval, že si aj ty taký, že vyhľadávaš skôr ticho, sám svoj priestor, hej, čas pre teba a tak. Si aj ty taký? Tak pozri sa, už keď vezmeš do úvahy, že celý život som v školstve. Medzi kopou detí, kopou mládeže, kde ti to hučí kolo hlavy denne 6 hodín. Popri tom som učil ešte na tej strednej škole, hej, popri Zúške. Tak logicky ti asi dojde, že keď zatváram dvere triedy, tak si hovorím. Konečne. A idem, a dakedy vyslovene ako psychohygiena je. Odparkujem, idem si sadnúť na terasu do pizzerky, dám si 1 desiatku čapovanú. S nikým nechcem rozprávať. S nikým. Keď ani s čašničkami.
kúkam blbú telku, nech tam ide, čo ide. Hej, kúkam tak cez... Nech sa hýbe obraz, nech sa hýbe. Ja pozerám vlastne cez tú telku, chlípem to tú 10 a kúkam tak na mračiky, na slniečko, na stromy. A hodinu potrebujem byť takto. Tak ale dúfam, že nehľadaš inšpiráciu aj vtedy, keď piješ tú 10, vieš, a keď pozeráš na tie mráčiky a tak to chceš mať iba oddych fakt úplne, že vypnúť úplne. Ty inšpiráciu nehľadáš, ona príde. Ja viem. Ona príde, to takedy, neviem, sa ti dá čo sníva. Ale nie, je to tak podľa teba všeobecne, že fakt vy výtvarníci ste... To si sa pýtal. Ja neviem, ja som rád sám, viem byť sám, ale ja to neberiem ako tragédiu, ja to beriem ako možnosť sa rozvíjať v tom, čo ináč by sa nedalo napríklad. Hej. Som rád sám, viem byť sám, vtedy robím naozaj, prídu mi nápady, veci, ku ktorým by som sa nedostal. Napríklad, keby som stále s niekým bol, stále niekto pri mne bol, a teraz mám na mysle niečo, deti, žena, mama, sestra, návštevy, kamaráti, to je jedno, hej, to je jedno, čo kto, ale ja viem vlastne si tak v kľude vlastne rozmyslieť alebo prísť na nejakú inú aktivitu, keď som sám. Napríklad, včera som dorobil podlahu na vecku. Tak to si frajer. Lebo som bol sám, a naštvalo ma to, čo som tam robil predtým. To bol taký pokus, jeden z tých nevydarených pokusov. A to je neúspech, hej? Jasné. Ja som tam začal lepiť také drevené odrezky, chcel som takú umeleckú podlahu spraviť na hajzliku. Áno. No hrozné dáčo, to príšerne to dopadlo. Ja som to už nevedel ani zarovnať, začalo sa mi to droliť, rozpadávať. Držala sa tam, prach sa tam držal. No a takto to bolo dosť dlho. Som, že ešte to dajak skúsim. Ešte mi dačo napadne. A raz som tak sám ráno vstal, išiel som na vecko, kúkam na to a dosť. Zlato do ruky, kladivo do ruky. Za pol dňa som to vyrúbal, všetko. To boli takéto vrstvy, čo som tam ja si umelecky povymýšľal. Ešte do dneska mám mozoľ na ruke z toho dlata, neviem, či to vidno. A neviem, uvidíme potom. Viem aj fyzicky pracovať, hej, ja nie som len šteček do ruky. A učíš pred tabuľou. Hej, a krieda, jak si začínal. Takže vysekal som to všetko von a ten nápad prišiel, keď som bol sám, ináč by mi to nenapadlo, lebo nemáš čas. Tak si v hluku. Nemáš čas vnímať také, vieš, keď komunikuješ stále o niečom, riešiš dačo, tu nákup, tu uvariť, tu niečo upratať. No keď si sám to... A dosť. Všetko von. No a včera som dal novú a som to dokončil. Ale mne sa tak na tom páči... som o tom hovoril vlastne? Ja som sa vlastne pýtal na to, že či si introvert. Aha, a že či ľudia by vôbec mohli... Vieš, lebo niekto si možno myslí, on je umelec, on mi bude odpovedať tak umelecky, vieš, a tak to nejako... Ja myslím, že... To už pochopili. Hej, z tohto podcastu to určite pochopili, to je pravda. Ale mne sa ešte na tom páči to, že ty ako výtvarník sa na všetko pozeráš tak kreatívne. Vieš, lebo niekto by si kúpil podlahu, nalepil, ide preč. Ale nie, ty pozeráš, ako to robí kreatívne. Inak to isté aj Vali. Oni teraz stavia aj byty pre Sníčanov. A keď som ich videl, keď som videl tie steny, oni sú pekne namaľované. Ja mu hovorím, jak ti to vôbec napadlo niečo také vytvoriť. Proste vy to asi nejako tí umelci máte v sebe, že vy sa na všetko pozeráte kreatívne a čo sa dá urobiť kreatívne. No tak. Klobúk dole. Originalita, áno. Klobúk dole, fakt. Áno. No a vieš, tvorivé by malo byť, lebo to umenie, aj to slovo je také. Tá umeleckosť, alebo kreatívny prístup, tak, to je to správne slovo. Kreatívny prístup, to sa netýka len toho, že máš pred sebou plátno, alebo papier a farbičky, ceruzky a farby. Kreatívny prístup je prístup k životu. K životu, že? Ku každej situácii, ku riešeniu problému akéhokoľvek. K spôsobu myslenia. To je vlastne tvorivosť. Tvorivosť to nie je len maľovanie, kreslenie. Všetci vlastne môžu byť umelci, alebo tvorivci vo svojom živote. A keby sme chceli byť konkrétni, to bývajú väčšinou výborní manažeri. Lebo oni nemusia mať v ruke štiete za plátno. Oni tú kreativitu musia mať v hlave ináč, iným spôsobom, inými formami. Tak je super, že s takouto myšlienkou môžeme ukončiť tento podcast. Že každý z nás je umelcom vo svojom, alebo výtvarníkom vo svojom živote. Nech zase to slovo umelec nevyhodíme úplne zo slovníka. Nie, určite nie, to ja len parodujem už trošku. Hej. Ďakujem, Martin, že si prišiel do Artme podcastu. Ja verím, že naši diváci nás budú môcť vidieť v ďalších videách, hlavne teba.
A nech sa ti darí aj v tvojej tvorbe, nech sa ti darí aj v škole, v živote. A možno ešte uvidíme niekde tvoju výstavu. Je to ešte reálne v najbližších mesiacoch, rokoch? Momentálne mám zo pár takých lepších diel vystavených. Není to výstava, ale sú k nahliadnutiu v Humennom, v priestoroch vstupnej haly na súde. Mestský či krajský súd, to je, neviem už. A tam je taká pekná vstupná hala. No, a tam sú tvoje? To pani riaditeľka ma vyzvala. Hej, super, čiže ak niekto chce sa pozrieť, ale nech sa, tam by sa mu neoplatilo kradnúť nikomu asi. preto si ich dal tam. Hej. To by mal veľmi blízko do pojednávacej sály. Potom mohol byť naspäť. No, ale čo som chcel povedať, že na Jojke, keď idú občas krimi, tam vidno furt tie obrazy. Máš to tvoje obrazy, hej? Príde mi to také komické, že tam vedú do jakého, vieš, do pojednávacej miestnosti a za tie moje obrazy si hovorím, kurde, to riadny kontrast. To je dobrá reklama. Riadny kontrast, vieš, umenie. Ale to je ten kontrast, ktorý ty robíš na svojich dielach. Ty to máš vlastne všade. Super. Dobre, Martin, tak ďakujeme. Jo. A drž sa. Čau, Velo. Čau. Majte sa. Ahojte. Ahoj.